Vážený pán prezident, ďakujeme za dnešné prijatie. Triumf z Belehradu je najkrajším príbehom československej futbalovej histórie. Len 10-11 krajín v Európe sa môže pochváliť titulom majstra Európy. Tá číselná nejednotnosť je práve v tom, že Česko aj Slovensko dnes sú uvádzaní ako majstri Európy. Ani kolíska futbalu, Anglicko, medzi tými 10 tímami nie je. A práve v októbri 1975 začal ten príbeh v opakovanom zápase na tehelnom poli, keď Dušan Galis dal úžasný gól hlavou a tam sa zrodil postup do Belehradu. Mimochodom, v októbri 75 ste sa narodili aj vy. Vaši rodičia sa v deň zápasu z vás tešili 24 dní a celé Československo sa tešilo z niečoho, čo nebolo to posledné a bolo to práve v Belehrade, kde sme získali titul. Som nesmierne rád, že veľké výročia a významné úspechy si pripomína Slovenská republika prostredníctvom vás, najvyššieho štátneho činiteľa, a sme veľmi radi, že tu dnes s vami môžeme byť.